Dobrý deň, volám sa Marcel Polomčák, pochádzam z Lubice a náš rodinný obchod sa nachádza priamo v Lubici na hlavnom ťahu medzi Kežmarkom a Prešovom. Môžem tak povedať, že to je naša rodinná firma, ktorú založili naši rodičia. Budova bola kúpená v 90. rokoch, následne sa potom ako otvorili potraviny, reštaurácia, neskôr vznikla z toho akože hospoda alebo krčma, bar a samozrejme sa opravuje, napreduje ďalej a máme ešte tam poschodie, takže poschodie celé ešte má byť sála, nejaké reštaurácie zázemie a plus ubytovanie. Konkurencia v našej obci je dosť vysoká. Máme tu niekoľko samoobsluh a menších obchodíkov. Sú tu dve jednoty, Milagro a nejaký ešte menší obchod. A v blízkosti, samozrejme, sme pri Kežmarku, máme hneď aj prišiel Lidl, Billa, Tesco a posledne prišiel Kaufland. Naše potraviny boli spustené v roku 1992. Ja som začal podnikať v roku 2001, kde potom prešli potraviny takou výraznejšou zmenou. Výmena pokladne softvéru, hlavne prejdenie na EAN kódy, bol taký najväčší zámer a zmena. V súvislosti s konkurenciou sme boli donútení samozrejme rozšíriť sortiment a naše priestory kapacitne ako nevyhovovali. Sme dlho zvažovali prestavbu, rozšírenie, ale trošičku bol problém, hlavne zo statickej ako strany. Ale vyriešilo sa to a tým pádom sme rozšírili predajňu na úkor skladu. Rozšírili sme zároveň potom sortiment, doplnili sme niektoré druhy, čo nám chýbali a takisto sa doplnilo ešte ďalší druh tovaru, kancelárske a školské potreby. Začali sme to búrať, môžem tak jednoducho povedať, za pochodu. Potraviny neboli vôbec zatvorené za celý čas 1 hodinu mimo prevádzky, takže podarilo sa nám to taký menší husársky kúsok. Začali sme búrať zo zadnej strany, čo sa dalo, takzvané Potemkinova dedina, že zo zadu sa zbúra a vpredu len bola plachta, takže za pochodu sa to robilo a potom sa plachta dala dole a nakoniec sa to tak vyviedlo, ako však vidíte sami. Náš obchod musel sa potom zamerať na rozšírenie hlavne kvalitného sortimentu a že by ľudia mali lepší prístup a hlavne, že by nemuseli potom ísť do tých väčších supermarketov. Naša predajňa potravín zahŕňa hlavne potraviny, drogériu, máme ďalší sortiment, ovocie, zeleninu, čerstvú, mäsové výrobky a snažíme sa rozširovať to ďalej. Naše potraviny zásobujú rôzni dodavatelia a špecializujeme sa hlavne na domácich regionálnych výrobcov. Potom sú rôzni väčší dodavatelia a hlavným je Labaš SRO. Labaš vytvoril marketingovú podporu nezávislých maloobchodov, značku Fresh, tak spolupracujem s nimi od začiatku. Som nadmieru spokojný, lebo vytvárajú nám podmienky, ktoré pre maloobchodníkov sú ťažko dosiahnuteľné. Malé letáky, veľké letáky, cenovky, reklamy v rozhlase, v televízii a tieto veci takisto veľmi pozitívne ako vplývajú na zákazníka. Takisto vytvárame rôzne aj samostatné akcie, ale väčšinou to súvisí od dodavateľov. Či máme možnosť nakupu nejakého zvýhodneného tovaru a vtedy vieme to aj premietnúť do cien a takisto prispôsobiť zákazníkom. Zákazníci chodia hlavne, keď sú spokojní, keď majú na výber, keď majú možnosť rôzneho druhu sortimentu a hlavne aj ceny. V dnešnej dobe aj tá cena svoje robí, takže hlavne to. Tak naše plány do budúcna samozrejme máme, vyžaduje si to situácia a posledne, tak neposledne, najprv by som chcel nejakú malú pekarničku do predajne na čerstvé pečivo, že by nám pekne predajňa rozvoniavala a hlavne, že by pritiahlo zase nejakých ďalších nových zákazníkov a že hlavne, že by boli spokojní. Na záver by som chcel popriať ako každému naše motto aj takisto také prianie, by som mohol povedať. Nech sa každému darí, lebo keď každému, tak aj nám. A hlavne naše motto je, že aby sme napredovali dopredu, lebo keď človek nenapreduje dopredu, ide dozadu. Takže tak, ďakujem.